Čaute ľudia, sme tu v prvej časti z hry Payday 2. Je to super hra, ja už som ju hral, vidíte, mám tu nejaký cache, nejaký ten level a nejaké tie pointy. Tak by som si urobil ten poisty, ale... Viete, no. Čo je toto? Neviem. Dobre, toto tu nechcem určite. A ideme si to rovno aj zahrať. Ideme si trocha zahrať. Dobre, máme tu nejaké tieto veci. Diamond Store na Dead Wish. Myslím, že by sme týmto mohli začať. Ja by som to tak urobil, že každý, jak sa volá, každý jeden diel by sme urobili nejaký ten job. Ako nejaký tie vykradačky, Watch Dogs napríklad. Mám pre vás pripravené, chcel by som sa vás pýtať, že keby vás, no, ako by som sa to len spýtal, keby ste chceli sériu z The Walking Dead, mám jedničku aj dvojku, takže napíšte nejaký ten komentár, napíšte, že chcel by som sériu z The Walking Dead. No a keď to napíšu trocha viac ľudí, než je jeden, tak ju natočím. No tak pripojíš sa, asi sa už nepripojí, ja neviem. Že veľmi strk na Dead Wish, to určite nie. No môžeme sa skúsiť ešte raz pripojiť. Možno, že to už teraz pôjde lepšie. Alebo si urobíme túto misíku. Teraz to je síce stále Brimstone a Dead Wish, ale je tam jedno miestečko priamo obsadené, určite iba pre mňa. Viete čo, toto má troška štve, takže... Diamond Store na Overkill. Tak to urobíme proste takto. A môžeme ísť. Dáme si start, dobre, už sme ho vlastne dali. Teraz sa nám to naloaduje do pozície, aby nám to proste tam došlo na výber vecí. Len chvíľu strpenia poprosím. Ešte chvíľu. Teraz sa to loaduje, zase tiež to isté. Dobre, ešte chvíľku musíme počkať. No tak, už sa... už nech to je. Teraz, nie, dvakrát som mal v týme takého hackera, vám poviem. 10 miliónov výhra. Toľko tých bugov nahackoval. Dobre, pôjdeme určite na ticho, keď už je to ten Diamond Store. Nech nás každý nevidí. Iba tí mŕtvi nás môžu vidieť. Aj by som to skipol, ľudia, neberte to takto, ale loaduje sa mi ešte moja postava. Nestihla som ešte naloadovať. 95, enter. Jo, to už asi bude. Dobre, myslím, že môžeme začať. Ahoj, ja tu vôbec nič nerobím také nelegálne s Bohom. Môžete si všimnúť, cool maska. Teraz ideme urobiť mega vec. Nenávidím, keď mi od chrbta prídu ľudia, lebo takto si vyničím potom všetky tie, jak sa volajú, tie blbostinky. OK, tak nám tu prišiel nejaký žaho. Normálne zo žahova prišiel zaho. Dobre, už tu je. A BAM! Cože? Ježiši. Vážne ľudia, ako prepáčte, že som to tak failil, ale ja som úplne zabudol na pager. A to je úplne fail, keď niekto zabudne na pager. Mega fail.
Takže ešte raz, pekný loading. Teraz tu ideme s kamarátom, ktorého vôbec nepoznám, ale nevadí. Dobre. A ide nás na tento bok. Kto nevie, ako sa to dobre hraje a je v tom nový, tak sa to robí... dobre. Nechajte sa odhaliť si v istom. Dobre, on už ho má. Môžete tu i takto piklokovať kľudne dvere. No, k tomu, o čom to je to o vykrádaní. Rôznych bank i v nejakých domoch. Je to i jedna misia je o prevoze kokainu, to si pamätám. Dobre, a teraz už nesmiem zabudnúť na pager. Teraz sa tu nejaký SWAT 12 logov. Je mine ten čas, aby ma porazilo. Pane Bože. Jo, aha, to je druhý. Dobre, ten sa už logol. Tomu to je len rýchlo zviazať ruky. Poď. Skôr než začneme vylútovať, asi tu prevezieme celé mesto cez pol mesta. Ale to vôbec nevadí. Dobre. Takto proste iba očakujeme kamery a teraz už nás nebudú vnímať. Toto sú page, vôbec neviem na čo sú dobré, ale hodia sa. Vôbec nemám ani najmenšie tušenie na čo. Ježiš, toto nenávidím, začni mi to samo od seba striedať. Typy klokuj, všetci kúkame do steny. Nik nás toľko nevidno. Sú tu ľudia? Tam, jeden čere. Headshot, ale ne. Kamery už pre nás nie sú žiadna hrozba, pretože sme ich vypli, keď ste dobre videli. Pretože ja som dobre určite to videl. Myslím, že už o nás i tak všetci vedeli, takže teraz už o nás vedia. Alarm tripped are... Kto rozbil sklo? Ako teraz vážne. No, viete čo, už to nás toto nepôjde, proste útovačka. Každý, kto to hraje, no tak to pozná. Útujeme. Dobre, fajn, vy to vyútujte toto. Ja vezmem tieto tu na vecičky. Kde sú niekde fyzláci? Kde sú? Tam sú. Po ňom. Ja som vycíl z cviku, lebo už dosť dlho som toto nehral. Nedávajte to pre Boha dopredu, však veď prídu fízu, je alarm. Páni, tí to teda pekne útujú. Musím ich pochváliť, sú to mega útery. Ale musíme urobiť ešte jednu vec, ktorá bude potrebná. Toto už budú jednotky nejaké. Toto sa tiež dá otvoriť, čo je vlastne kasa, v ktorej sú peniaze. Dobre, ešte sem si nasadíme drill. Pozor. Nie, taser. Ten vás dostane dosť rýchlo na kolena. Ty kamarát, tebe zaviažeme pekne ručky. Tu budeš. Títo tu na zaviazaní sú preto, aby nemohli volať a ešte aj preto, aby nám nerobili problémy v takom zmysle, že
Nie, počkaj, to som povedal blbosť. Sú to preto, aby nemohli volať akože policajtov. A ešte jedna vec. Tá vec je, že aby, no keď nikoho z nás zajmú, ako keď nás zabijú vlastne, ale to je vlastne to isté v tejto hre. Keď vás zabijú, no tak vás vlastne tí fízujú aj zajmú. Dobre. Vezmem ešte toto. Počkaj, no tak máme to dávať teraz dopredu či dozadu? Ne, kamo. Tu na to byť nemôže. Lebo tí policajti nám to vlastne môžu takto zobrať. A dosť jednoducho, aby som pravdu povedal. Dobre, po ňom. Toho som asi nezabil ja, ale to nevadí. Videl som to, ne? Hej. Dobre, oni ma aspoň že kryjú, tak nejdu už po mne tí fízy až toľko. Stretite ich vy. Kámo, nie, počkaj, veď ja už cípam úplne. Som sa na to už ani nepozeral, ale o chvíľu, keď príde to veľké obrnené auto, čo väčšinou príde. A dosť skoro. Počkať. Tento tu na čo teraz po ňom strieľam a snažím sa ho trafiť. A neviem ho vôbec trafiť, no tak ten sa volá Taser. Je to vlastne taký policajt, ktorý do vás, jak by som to vysvetlil. Proste je to taká sviňa. Je veľmi, no nie až tak silný, ale má to brnenie, takže je trocha silný. Idem ich kryť. Už tu je asi to auto, nie? A táto tu na sviňa, neviem jak sa volá, neviem absolútne tušenie, ale je to hrozná sviňa kvôli tomu, že no počkať, ale ja musím teraz vypadnúť. Ne, kamo, ne. Fajn, pár sekúnd. Super, spavnul sa tu tento. Medic. To je mana. Keby to bolo nejaké... No ja viem, kde je to auto. Poviem, to je hrozné miesto. Helpnite mi, prosím vás. Napíšem, že help. Môžete? To jak tak vyskočil. Kde je, ja ho nevidím. Kde tam možno, že sú, no tak trocha to pomôžem. Fajn, čekáme. Takže prečo to tu je rozbité, nie? OK, tí nech tam utečú. Ja to zatiaľ tu nareštartnem. Nech ho nezabijú. Ale tých tam si dobre podávajú, takže rýchlo dole na pomoc. Prvé tomuto. Tento vám myslím, že horšie. Potom som mu to no. Oni mi akože tiež pribehli na pomoc, takže bolo by slušné, alebo aspoň je to také, no proste lepšie, keď im pomôžete tiež. Oni potom niekedy, keď budete mať problémy, pomôžu zase vám. Toto je shield, takže vlastne má štít. Ten oblek, čo mám, tak ako môže mať aj brnenie a znesiem oveľa viac. No. Tak sa to robí. Sniper je dole, presne tak, sniper down. Urobím túto misíku a vážne koniec videjka. Bežíme dovnútra. Ako ste si mohli všimnúť, keď zabijete policajtov, no a ešte ste neprezradení, tak im musíte
urobiť ten pager, čo je vlastne ich vysielačka. No musíte, aby proste, no viete, ako keď sú fízuj na príjme, no tak aby vás to neprasklo, že nikto im neodpovedá. Balík. Tak to si vezmem. Kde sú všetci poliši? Je tam niekto? Nie, nie, no tak na čo tam stredáš? Tu sú. Treba to vykryť. Hlavne, aby som o chvíľu neprišlo nejaké obrnené vozidlo. No dobre. Ešte, že tak ten batoh sa mi zdal už niekde tak trocha divne položený. Mám to, dúfam, na sebe, nie? Hej, mám. Ďalších 5000. Oh yeah. Shit. Čo to bolo? Dobre, helpnite mi. OK. Niekto mi tu helpuje. Sa mi zdá, že sme tu nejaký kamarát. Musím dávať pozor aj na tú strechu. Ešte tam niečo je? Tam ešte jeden náš kamarát. Ty kokso, on už je v kritickom stave úplne. OK, kde sú všetci? Už utekáte? No, to by sme už boli dvaja. Rýchlo, pomôž mu. Musí sa o seba postarať sám Zeus, bohužiaľ. Nemusím ísť pomôcť tamto. Ty hovátko. Helpnite mi. Áno tak, ja som vás pomohol. To akože vážne ma tu necháte? Kde je ten ďalší? To fakt? Mi na tí nupovia ma tu nechali. Čo ale nupovia? Dobre, takže ukážeme vám tu na toto. Peňažky. Dobre. Naše je 405 000 a ja sa s vami učím. Dajte like, keď sa vám to nepáčilo, tak stisnite kľudne aj ten videolik, takže to je medá. Čaute ľudia.